tomto videu uvidíte. Hádze po Zvyšovce. Kúkaj tam. Tam ešte. Tam ešte. Keramika. Dostal som sa do areálu takej keramiky, čo tu bolo pred 30 rokmi či koľko. A teraz som sa pokúšal tak dostať, tu som ten spod, pri Požišovci. Teraz potrebujem poriešiť tento tu počítať, viem dostať, ale bojím sa to hlavná cesta, že by dačo tam nebolo políciu. Niečo tak, kde strašné nie sú. Idem sa skúsiť aj dostať. Tu vidno dá, ako keby také skleníky to boli, alebo čo to je. Neviem, tie strechy také, vidíš, no len sklenené strechy. Sklenené strechy tu tak. No, ja sa vidím z hore, ale ja hore nejdem. Zabudni, ja hore nejdem. Dostal som sa za hlavného areálu. Idem preskúmavať, čo toto všetko je. Hlavný areál. Som tu. Hádze po Zvyšovce. Idem sa povedať, čo tu je. Auta. Nic si nevideli. Idem sa povedať, čo toto tu je. Ja sa to dostať. Nedá. A potom zvonku ukážem, aké to je tá miestnosť. Ideme ďalej. To si všetko bolo zamykané. Nech sa mi auta videli ma. Nech sa mi auta videli. A si pozamykané. Prečo? Áno, zamykané. Vidno na čo? Nevidno taký druhý koridor. Ideme ďalej. Ja? Ideme. Čo tu máme? Dobre, to nevezem. Čo toto je? Čo to tu máme? Taká z keramiky. Ojejoj. Tady máme také staré schody. Také staré schody sú. A to určite neviem vylezať, nebudem vylezať. Ja nie som taký šatný. Lebo toto by si bral, nie? Toto by si bral, nie? Kúkaj tu, čo to je. Kúkaj, čo toto je. To by si bral, nie? Povedz, to by si bral. Toto by si bral. Kúkaj tam. Tam ešte. Tam ešte. Tu asi nič nebude. Čo tu je? Gregorova vieska. Čo to tu máme? Čo to tu je? To zamykané. Škoda, no žiadne budovy si nedostanú. Tak zvonku zareál, ale to by stačí. To by fakt stačí. Gregorova vieska. Sebo, to by si bral. Toto by si bral, ne? Kúkaj tu. To by sa dá využiť ten nabytok, nie Sebo? To by sa dá využiť. Ten nabytok by sa dá využiť, ne? Aj toto by sa všetko dá využiť. Ničo vlastne nedotýkam. Ja som Sebastian. Ty vole. Všetko. Keramika. Víš, hovoril sa toto... Také keramicky toto bolo. Taký obchod bol keramický. Obchod keramický a to sa asi môže vyrábať keramika. Plechy. Sklo. Čo je toto? Ty vole. Zajímavý areál. Škoda, že žiadne budov sa nedostanem asi. Ale čo tu palety? Súd. Vrátka. To je sa asi nedostanem. Pozerám, či sa nedá dostať to je hlavné budovy. To také skleníky ako keby. Chcem ešte ukážem tento miestnosť. Čo tam minimálne bolo všetko. Čakal som, že to bolo lepšie sa dostať. A nebolo to až taká zle. Čo to? Taká poličná trubka? A tak si už dookola idem. A to je ten ešte. Jak sa to volá ten starý materiál? Nie. Si toto. Neviem, ak sa to teda presne volá. Treba vieš, čo to je. To ten, čo na strechy staré. Ty vole. To ešte je také trubky boli z toho. Auto je strecha. Neviem. A toto je strecha. Toto je, taká krytina. Co z toho? Neviem, ak sa to volá. Také. Do budovy sa asi nedostanem, bohužiaľ. Čo tam je? Lesk. Idem to čo? Nič to nevidno. Nevidno. Dobre, idem naspäť do lesného. Tak ste mi auto videli? Tak toto pekne drží. Taký komín, či čo to je? Neviem, čo to presne je. Taký komín, jak to drží. Aha, tam ešte drží.
Keď to proste spadne. Up. Tak padne. Tu by sa dal, keby tam nebolo to sklo. A tie mreže. Stále tam to dostať. Niečo som neukázal. Toto. Kišice? Veselovská. OK, Kišice, neviem, chápem? Kišice. Hej, Kišice, s tvrdým ký, ktorý i. Kišice. Ja, tak tutaj. Okay. Člo. Tam taký butylky, ble. Bля, spakon si to je, kedy ma nesem dnes. Pár dní to sebo príde, že to vyrabuje. Dobre. I na začiatok. Vám ukážem túto miestnosť. Tu sú ešte v tej miestnosti. Tu sú predanie keramika presťahovaná tak, kde? Najmenejšie fľašky to. Také paličky tu. Bola predanie keramiky a tu. Tu. Mani zavesi tu. Také spisy. Sliška? No tu také staré kreslo. Si vole. Staré kreslo tu také, neviem čo. Kurič. Taký, že kurič tam píše. V tejto krabičke píše, že kurič. No to nevidno. Ale tam píše, že kurič. Ha! A to je, kde som bol. Dobre. Ja sa bavím, dajte odber, čus.